Vitajte pri návode na zostavenie nožnicového stanu 3x6 metrov Premium. Na zostavenie sú potrební dvaja ľudia. Konštrukcia stanu je uložená vo vnútri praktického prepravného vaku. Rozopnite zips v spodnej časti vaku. Odklopte spodnú časť s kolieskami nabok a vak stiahnite z konštrukcie. Uchopte konštrukciu na užších stranách a pohybom od seba ju roztiahnite. Hneď ako je konštrukcia z polovice roztiahnutá, je potrebné na ňu natiahnuť strešnú plachtu. Strešnú plachtu naťahujte zo širšej strany, opatrne a po častiach, aby nedošlo k poškodeniu. V rohoch ju zafixujte pomocou suchých zipsov a po celom obvode rovnomerne rozprestrite a zarovnajte. Dajte si na tom záležať. Opäť uchopte konštrukciu na užších stranách a pohybom od seba roztiahnite do maximálnej dĺžky. Upevnite strešnú plachtu vo vnútri konštrukcie k vypínacím tyčiam. Prišliapnite nohou pätku a pohybom nahor zacvaknite všetky poistné kolíky na strešných spojkách. Pomocou suchých zipsov a pások s prackami pripevnite strešnú plachtu ku konštrukcii. Teraz odistite a súčasne zdvihnite rohové nohy na širšej strane stanu, kým nezaskočí poistný kolík. Potom pokračujte s prostrednou nohou. To isté zopakujte na druhej strane. Takto postupne nadvihnite stan do požadovanej výšky. Nikdy nezdvíhajte iba jednu nohu na požadovanú výšku. Mohlo by dôjsť k poškodeniu konštrukcie. Súčasťou stanu sú aj plné bočné plachty. K strešnej plachte sa po celej dĺžke pripevňujú pomocou odolného suchého zipsu. Na pripevnenie k nohám slúžia pútka so suchým zipsom. Namiesto plných bočných plachiet je možné k stanu objednať napríklad bočnú plachtu s oknom či s dverami. Pripevňujú sa rovnakým spôsobom k strešnej plachte a k nohám konštrukcie. Medzi sebou sa spájajú pomocou suchého zipsu po stranách. A je to.